No a potom som sa už len vybral pomocou autobusom a zároveň trajektom do Helsingborgu. Plavba trvala 20 minút, boli tam obchody, občerstvenie, mohli ste ísť aj samozrejme hore a pozrieť si krásny, nádherný výhľad, kde ste mohli vidieť aj pobrežie Švédska, ako aj plavbu po Baltskom mori. Vidieť to na videu, že tam je akože veľké asi teplo, však tam vidíte slnko a tak ďalej. Bolo 16 stupňov minimálne ľudia. A studený vietor, čiže teplo nebolo, hej. No, plavba trvala 20 minút a potom som pokračoval ceste asi hodinku a 58 minút možno do Gothenburgu, kde mám vlastne hotel vo Švédsku. Po ceste som videl aj nábrežie Švédska, ktoré teda je určite iné. A v ďalšom videu vám ukážem, ako vyzerá hotel, ktorý mám v druhom najväčšom meste Švédska. Tak si ho nezabudnite pozrieť, to video. Ahojte.